je možno vhodné, alebo možno to má aj benefity, ak by človek vyhľadal psychológa možno aj z dôvodu sebapoznania, vyriešenia nejakých svojich vzorcov správania, ktoré nie sú úplne deštruktívne, alebo nie sú nejaké, že mu spôsobujú problémy v živote, ale chce sa s nimi nejakým spôsobom vysporiadať, že či aj vtedy sa oplatí zájsť takto za odborníkom, alebo že či je to skôr také, že plytvanie tým časom toho odborníka. Nemyslím, že je to plytvanie časom ani odborníka, ani toho konkrétneho klienta alebo pacienta, ale moja skúsenosť je taká, že vždy ťa privedie k psychológovi problém, s ktorým si nevieš rady. A nemusí to byť vždy niečo hrozné, niečo patologické, niečo, čo sa vymýka nejakým normám alebo čomukoľvek, ale tebe v živote to spôsobuje nejaký problém, tebe v živote to spôsobuje možno len taký diskomfort, že v tomto sa necítim dobre. A môžeš ísť za tým psychológom predsa a môžete to spolu prebrať. Niekedy to môže byť kľudne len na 5 sedení a ty to pochopíš, že aha, tak to plynie odtiaľ a ja už viem, čo s tým a už potom si budeš vedieť rady ďalej sám.